Takže čaute gangstri, dneska sme v nádhernom meste zvané Košice. Budem tu tráviť celý víkend, takže to bude veľmi napínavý víkend. Určite si zložím zase nohu, čo sa zase budem tešiť. Ale konkrétne je mokro a je 7 hodín. Tak idem na KTčko, do tom pod mostom a tam sú aj lampy. Toto som nebol ešte počuť, a co idem vyskúšať tam. Tak si ideme spolu zjazdiť a potom tu budeme ešte aj v sobotu a nedeľu. Takže ideme sa tam asi. Takže už som na KFPčku tu s Adamom, Budíkom. A idem si dať, že barmený bar. A tu natočí. Kúdy. Takže už idem preč akurát. Už odišiel Adam a idem domov pomaly na MHDčke. A tak ja teraz prídem pojazdiť viac. A prídeme na KFPčku, pôjdeme aj na drabku, možno na lejka, keď bude otvorená. A ešte v nedeľu prídem. Tak zatiaľ čaute. Takže je sobota, ďalší deň. Zase s Adamom. Čaute ľudia. A sme na drabke. Dáme aj nejaké duchom bangre. Lebo Košice, drabka. To sú bangre, alebo toto nie je Svidník. A tak si idem zjazdiť. Takže idem si len tak dať zo srandy, že koľko dá maximálne 50 čo dokým ma nevypne.
Tam Kinder Mafia! Tam je Kinder Mafia! Ňamky už na kápečku. Na prvú! Takže teraz sme boli na kápečku, som z toho nejaké čilíky, také nové triky. Teraz ideme so Števom na pump track do Hornbachu. A tam, že vraj je dobrý air, dúfam, že tam začítam dobre. Takže už som tu na pump tracku na Hornbachu a idem si tu dať nejaké triky. Takže teraz som v Kultúre, v ďalšom parku zase a idem si tu dať nejaké tričky zaujímavé, neviem.
Takže takto. Je ďalší deň, nedeľa. A práve som pri Secrete, tu hneď je. A tam chvíľu pošradím. Potom sa zastavím na kapark, len tak pozrieť, že čo tam je. A potom poviem si skypečko, tam takého zoberiem. A vyššie dňa budem na lejke. Dobre, tak potom vám tu ukážem. Takže už som na Secrete a idem si pojazdiť tu railik, potom boxíku a tu dá, čo chcem skúsiť 6. Aj tam vzadu taký railik ešte s gapom nejakým, tak to by som si chcel ešte dať a potom pôjdeme už preč, lebo dneska nestíham, musím tu byť na chvíľku. Takže teraz som sa taký tu zakrúhlený railik, som dal borku aj 50. Som si tu ešte pojazdil predtým také veci. A teraz idem do Lidlu. Pojem čeknúť kapark, že ak to tam existuje. A potom idem alejku. Už potom celý deň. Teraz som na kaparku. A idem si teda čo na raile také metriky. Takže už som vyšiel z kaparku a čakám na MHDčko a idem na alejku si jazdiť a možno ešte dneska ma kamarát pozve na do Džambarany si zjazdiť tramskute, tak uvidíme, jak to pôjde ešte, či jak tam dlho budem na alejke, a keď tak možno sa ešte vrátim potom, tak uvidím, tak sa vám ozvem, jak budem na alejke. Už som na alejke a za chvíľu sa natočíme nejaké triky nové.
ľudia, už ideme preč z Aleky a už idem rovno domov. Takže to bude koniec videa. Dúfam, že sa páčilo. Dajte like, odber, komentujte nejaký a dovidenia. Tešilo ma.